držím to. Tak přátelé, přistáváme zpátky, cesta zpět, jsme trošku zase jiní. Sme dosť iní, tie kolečka nás zmenili, boli sme každý deň pri mori s úžasnými ľuďmi, s bytostiami, ktorými sme sa navzájom inšpirovali. Chodili sme do jaskyne, kde sme meditovali a dýchali a nabíjali sa pránou a teraz ideme opäť do tohto sveta veľkého ďalšieho na Slovensku a do Čiech, kde budeme robiť ďalšie pobyty. A ešte ideme na kávičku a dáme si do ní i mlíčko. Ano. A pro niektoré už možná nebudem pranici. Áno, tešíme sa na kavičku. Možná i kosek zmrzliny, ale to už je hardcore. To už no, je. To už by bolo moc, ale dopravíme si to, lebo no. Vtedy sme viac ako takí vlastne my všetci. Tak sa mi to zmáčkne, tak ja to musím.